Toto je skúška záznamu videa vo Full HD rozlíšení. Pôvodne tam bolo nastavené HD, tak si na to dajte pozor. Tento telefón dokáže nahrávať aj Full HD 60 fps. Toto je však s 30 snímkami za sekundu. K dispozícii mám aj pauzu a stlmenie fotografií. Skúšame chôdzu, čo je štandardný test stabilizácie. Telefón držím pevne v dvoch rukách, pomaly kráčam. Skúšame aj druhý fotoaparát pre posun na širokouhlý. Opäť naspäť.